Jdeme. Lesným plňa viac ako práva, a na slahovku viac na učie stáda, v domoch piesen znie. Pokiaľ vieš. Človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni. Ideme, pozor, zas. Ľudia nemajú zapnuté brány, majú tak srdcia čisté a púne, ako prúdy riek. Je to Slovensko, čarovné elektrické.